Rozhodnutie bývalý minister školstva opieral o výhrady k štyrom detašovaným pracoviskám paneurópskej vysokej školy na Slovensku a v Českej republike. Žiadne výhrady ani námietky sa vraj nevzťahovali k fakulte práva v sídle školy v Bratislave. Pozastavenie práv malo za následok, že škola nemohla prijímať študentov do prvého ročníka bakalárskeho a magisterského štúdia. Škola využila právo na súdnu ochranu. My sme v podstate boli v situácii, že keď sme obdržali toto rozhodnutie ministra školstva, v zápäti na druhý deň sme podali ministrovi školstva návrh, kde sme zdôvodnili naše stanovisko a návrh riešenia. Ten návrh riešenia bol v tom, že sme navrhli ministrovi školstva, aby v rámci autoremedúry prehodnotil svoje rozhodnutie. A vzhľadom k tomu, že Paneurópska vysoká škola k prvému tretí minulého roku podávala spis v rámci komplexnej akreditácie, aby prehodnotil rozhodnutie a aby toto svoje rozhodnutie zrušil a aby zároveň teda poveril akreditačnú komisiu preveriť všetky údajné nedostatky v rámci komplexnej akreditácie. Podľa dekana vtedajší minister školstva na návrh nereagoval. Po asi dvoch týždňoch vraj podali ďalší podnet, na ktorý sa opäť nedočkali odozvy. Paneurópska vysoká škola je súkromnou vysokou školou, pričom my nie sme závislí na zdrojoch zo štátneho rozpočtu. My zo štátneho rozpočtu nedostávame ani cent. My sme vlastne právnickou osobou, ktorá sa musí správať podnikateľsky na trhu vysokoškolského vzdelávania. Pre nás takéto rozhodnutie, ktorým minister školstva rozhodol o pozastavení našich práv, je tak povediac rozhodnutie likvidačné. Rozhodnutie bolo podľa dekana vydané pár dní pred začatím prijímacieho konania. Cítia sa teda poškodení. Pretože sme nemohli prijímať študentov do prvého ročníka bakalárskeho štúdia ani prvého ročníka magisterského štúdia. Stanovisko bývalého ministra školstva Juraja Draxlera sa nám v určenej lehote nepodarilo získať. K udalosti sa však vyjadril na sociálnej sieti. Tu je časť jeho stanoviska. V prvom rade verím, že sa ministerstvo školstva po rozsudku krajského súdu v prípade, že je taký, ako bol prezentovaný v médiách, odvolá. V postojoch celému prípadu bola vždy jednoznačná zhoda medzi akreditačnou komisiou, sekciou vysokých škôl a mňa ako ministra. Vecne išlo o to, že pán Európska vysoká škola po dvoch upozorneniach akreditačnej komisie nedokladovala, že napravila stav, na ktorý ho komisia upozorňovala a nezatvorila pracoviská, ktoré nemala mať podľa platnej akreditácie otvorené. Dokonca postupovali tak, že mne ako ministrovi myslím v júni minulého roku poslali list, v ktorom sa snažili už po mojom rozhodnutí o pozastavení akreditácie dokázať, že stav napravili. Aký mali dôkaz? K listu priložili zápisnicu zo zasadnutia svojej správnej rady, z mája myslím, v ktorom sa hovorí o tom, že správna rada vydáva pokyn na to, aby príslušné pracoviská do septembra zavreli. Nie, že už sú zavreté. V ďalšej časti stanoviska sa Juraj Draxler vyjadril, že predstavitelia tejto vysokej školy postupovali celé mesiace veľmi laxne. Tiež zdôraznil, že nechápe, kam smerujú ich poznámky, že zo štátneho rozpočtu nedostávajú ani cent. To podľa neho nemá mať vplyv na posudzovanie ich akreditácie. Podľa neho, ak chcú štátny certifikát, teda v tomto prípade akreditáciu, musia sa podľa štátnych pravidiel aj správať. Ministerstvo školstva nám svoje ďalšie kroky zatiaľ neupresnilo. Rozhodnutie krajského súdu zatiaľ nenadobudlo pravoplatnosť, preto sa k nemu v tejto chvíli nebudeme vyjadrovať. O tom, či podáme odvolanie, sa rozhodneme v zákonom stanovenej lehote po tom, čo bude na ministerstvo školstva doručené. O ďalšom postupe teda rozhodnú najbližšie dni. Pre televíziu Bratislava Katarína Macková.